No, zober si. Ktorý je tvoj? Ten je tvoj, áno. Nebuď tam tará. Samočko. Iba na typy. Foxik, aj ty si rozbadaček. Tu daj. Z tej strany som boli lepšie. Literatúry ide. Aj Foxov rozbadaček. To nie dovolte Foxov. Foxik rozbal si svoje. No, no. Tarka nie. Hej. Toto robíte oni. No. Tu máš svoje. Teraz. Tu máš na svoje. Tu máš môj. Pozri, tu máš na. Keďže takto šahne na baliaci papier. Tak, krupičku máš. No poď. Aj ušku. Jaj. Ja má tam ešte, nože daj mu. Hej, sa toto najviac páči. Nie sú sebi. Foxik. Bojím, že mu zobere tara. Nie, Tara, to je Foxikové. Moje. Ty už máš dosť.